Raz, dva. Dobrý deň. Ale vyštudovala som to na Prešovskej univerzite, na čo som veľmi hrdá. A verím tomu, že tak ako toto bolo počas môjho štúdia, stále to tu tak je. Že tu platí, že sa človek môže slobodne vyjadriť, že môže robiť to, čomu verí. Počas trvania štrajku musia byť všetky akcie na univerzitách apolitického charakteru. Pre ľudí, ktorí boli tu na štrajku, to prakticky znamenalo, že akcie, ktoré mali naplánované, napríklad diskusie so študentmi o spoločenskej situácii, nemohli byť realizované na pôde univerzity. Podľa mňa je to veľmi zvláštna reakcia. A prišli sme vás povzbudiť, prišli sme vás troška motivovať. Čo sa týka prednášky, ktorú si hovoril Viktor, bude to horšie, ako sme si mysleli. Sme dostali odporúčania, aby sme neskúšali dostať sa na žiadnu prednášku, pretože by z toho mohol byť problém. A jednoducho vieme, aké máme svoje práva a ako ich máme realizovať, takže ja sa idem na prednášku pozrieť. Keď chcete, poďte so mnou. Ja som z fakulty umení, tiež som bývalá absolventka tejto školy a aj som na to hrdá. Aj na svojich učiteľov, ktorí sú tu aj preto som vlastne dnes prišla, aby som ich podporila a chcem povedať, že my sme tiež začali štrajkovať v takom veľmi malom počte na našej fakulte, o mnoho menšom počte ako na vašej fakulte. A vlastne pred 2 dňami sme privítali kolegov a študentov z Bratislavy, vlastne z Vysokej školy výtvarných umení, ktorí sa rozhodli nás prísť podporiť až z Bratislavy a ktorí vyslali vlak. Bolo to veľmi produktívne, dohodli sme sa na tom, že budeme takto kolovať vlastne po Slovensku aj po štrajku a že budeme sa stretávať naďalej, teda vlastne predstavitelia týchto umeleckých škôl. Takže o to absurdnejšie mi príde proste takýto akože nejaký zákaz vôbec prísť na verejnú prednášku, keď napríklad v našich priestoroch sme naozaj dokonca zorganizovali koncert. Takže verím, že s tým niečo urobíme, aspoň tí, ktorí sme teraz tu. Ako prejav dobrej vôle navrhujem, že nechajme predstavať transparenty vonky, aby náhodou niekto si nemyslel, že čítanie a písanie je politická akcia. Chcela by som ešte vyzvať všetkých študentov, aby podporili svojich učiteľov, pretože my by sme to bez nich nezvládli. A chcem vás zároveň pozvať dneska o 6:00 do Košíc na Dominikánske námestie, kde robíme vlastne už druhýkrát angažovanú party, ktorá dneska bude prebiehať trošku v inom duchu. Stáva sa situácia, že ešte predtým, počas nášho stretnutia sme stretli dekana Filozofickej fakulty, bol veľmi zlatý a povedal nám, že neodporúča aktivity so štrajkom podľa nariadenia rektora. Sme mu vysvetlili, že sme tu sami za seba, sme prišli na prednášku, ktoré sú podľa zákona verejné a vošli sme dovnútra. Ako znak dobrej vôle sme nechali transparenty odložené pri vrátnici a pre istotu. Čo sa stalo je, že na vrátnici sme stretli pána vrátnika, bol veľmi milý a povedal nám, že nesmieme ísť dovnútra a že prečo, však sme prišli na prednášku. No on vravel, že prišla hovorkyňa a ona povedala, že máte ostať vonku. Na čo sme mu povedali, že neostaneme vonku, ale ako nechali a poprosili sme ho, či by nám nepostrážil tie transparenty, že by sme náhodou niekoho neprovokovali. Tak skúsime teda pána rektora, čo nám povie ako odpoveď, na ktorú vyzvala iniciatíva vysokoškolských učiteľov, aby tie svoje vyhlásenia odvolal. Takže ideme sa opýtať na jeho názor a odpoveď. A kedy bude na univerzite? Zajtra by mal. Zajtra nám to teda asi nevyhovuje. Možno budúci týždeň, neviete ma nejak? Vieme si s ním dohodnúť nejaký termín cez vás? Tak keď mi necháte číslo na seba, tak vám potom môžem zajtra po prípade zavolať, že keď určujú termín, dobre? A chceli by sme sa s ním rozprávať o opatrení, ktoré vydal. Dobre, zavolám vám zajtra. Dobre, budeme to. Jasne, Ďakujem pekne. Ďakujem za pekne, do počutia.